Toto je Božie slovo. A ja som. Všetko, prosím vás, vyznávať znamená vyhlasovať, prehlasovať nahlas. Aby si sa ty počul a aj celý duchovný svet, aby ťa počul. OK? Toto je Božie slovo. A ja som. Všetko, čo nám hovorí, že som. Skrze Ježiša Krista. Skrze jeho obeť. Moje hriechy sú odpustené. A ja som Božím dieťaťom. A kvôli tomu spolu som posadený s Kristom po nebeských oblastiach. Som hlavou a nie chvostom. Som viac než len víťaz. Som nad a nie pod. Veškerá moc nepriateľa je pod mojimi nohami. A toto ráno moja myseľ sa podriaduje mysli Kristovej. Je pripravená, aby sa obnovila. Aby sa formovala Božím slovom. A môj duch, môj vnútorný človek je pripravený prijať Božie slovo. Aby som bol zmenený na obraz Ježiša Krista. Aby som odišiel naspäť domov. Ešte slávnejší. Mocnejší. Povzbudenejší. Mene Pána Ježiša Krista. A cirkev povie Amen. Halleluja. Môžete sa posadiť, aby ste sa potom mohli zase zdvihnúť. Halleluja. Wow. On to bol asi už dosť dlho. Naozaj som tu nebol. Tak nejak to bude. Wow. Halleluja. Ja som tu mohol stále sa na vás pozerať a užívať si Božiu slávu, ktorá žiari z vašich tvári. Viete, že Božia sláva žiari z vašich tvári? Z vašich bytostí. Neviem, ako si ty predstavíš niektoré veci, ale ja si ich predstavujem takto, že keď Biblia hovorí, že Adam zhrešil, padol do hriechu, on si uvedomil, že je holý, nahý. Ako si to mohol uvedomiť, keď aj predtým, akože kvázi bol nahý. Do čoho bol oblečený? Do Božej slávy. Keď sme prijali Krista, čo sme oblekli? Slávu Boží. Halleluja. Je to nádherné pozerať sa na slávu Božích synov. Božích detí. Sestry, asi ma nebudete mať radi, ale ja som jedna zdravotná sestra, takže vy máte za to trpezlivosť. Ale je mi ľúto, ale Biblia rozpráva o synoch. Nerozpráva o dcerách. Evangelium svätého Jána, 1. kapitola, tam je napísané, 12. verš, že tí, ktorí ho prijali, dostali právo a moc sa stať synmi. Nie dcera. My to niekedy máme popletené v cirkvi. Viete čo, tam dole na Balkáne, ja som nemohol pochopiť, že napríklad moja doma dceru a hovoria mu syn. Že syn je môj. A vtedy som pochopil, oni robia biblické vyhlásenie. Bo Biblia sa obráca k nám ako k synom a má to svoj dôvod. Viete prečo? Bez ohľadu na to, či si muž alebo žena, bez ohľadu na to, ako si pohlavia, Boh ťa pozerá ako synom. Vieš prečo to má dôvod? Že len syn bol ten, ktorý mohol dediť. Ak si spoludedičom Božieho kráľovstva, ak si dedičom Božích zastúpení, takže bez ohľadu na ako si pohlavia, musí byť synom. A teraz, poďme na druhú stranu, bratia, je mi ľúto, ale my sme nevesty. To hovorí Biblia, to som si ja nevymyslel. Jedného dňa, príde náš deň, halleluja! Postavíme sa k ženíchovi. A budeme mať svadbu s ním. To hovorí Biblia. A Biblia hovorí, že spolu kričíme Maranata, Ježišu príď. Amen? Halleluja. Halleluja. Boh je dobrý Boh. To, čo sa nám deje teraz na juhu, na Balkáne, ja viem, že Boh nám otvára obrovské dvere. Minulý víkend sme mali jeden dobrý požehnaný čas. Mali sme jedného proroka, on ináč z Kolumbie, žije v Španielsku. A veľmi ma fascinovali niektoré veci, ktoré s nami rozprával, zdieľal. Posledné dobe teraz hodne pôsobí v Indonézii.
a rozprával niektoré príbehy, čo Boh tam robí. Ale čo mňa fascinovalo, že keď formujú misijný tím, aby išli do Indonézie, každý sa musí podpísať, dokonca idú k notárovi to overiť, že je pripravený položiť svoj život za Ježiša. Indonézia, neviem, do akej miery poznáte geopolitickú situáciu, je to muslimánska krajina. Hodne sú tam muslimovia a hovorí, tam nemôžeš prísť a fungovať. Myslím si, možno, nie som si istý, neviem, tam musíš byť úplne na 100% istý, že je to Pán, že je to Duch Svätý, pretože ak prídeš a niečo povieš muslimovi, vieš, predpokladám, tuším, dúfam, tak sa vraciaš domov v inom kufri, takom drevenom. A ja som rozmýšľal, či ja som pripravený s nimi do Indonézie. Ako nevolal ma, ale keby ma náhodou zavolal, či som bol pripravený. Amen. My v niektorých našich zemepisných oblastiach my nerozmýšľame o cene evanjelia. My stále rozmýšľame, že tu máme zadarmo, je to v pohode, máme pokoj, mier, trošku sme zlenili, spohodlnili, ale bez ceny, bez obeti, není víťazstva. Ako poďme teraz normálne, ako stále normálne, Ježiš je tá obeť, my nemusíme obetovať. My už nerobíme tie obety, ako sa diali v starom zákone. Ježiš bol tá posledná obeť. Ján, keď ho videl, povedal, aj hľa, dokonalý baránok Boží. Bylo to svedectvo, pretože podľa židovského práva, to je ten baránok, alebo to jahňa, ono muselo byť vybraté veľmi pečlivo je? Ja sa stále spomínam, ak použijem nejaký výraz slovenský, český, ospravedlňujem sa. Môj mozog ešte stále rozmýšľa srbo-chorváčtine a tých jazykoch balkánskych. Že musel byť veľmi pečlivo vybratý. A Biblia hovorí, že Boh ho vybral. Veľmi pečlivo ho vybral. A on bola tá dokonalá obeť, ktorú Boh priniesol. Ale viete čo, bez obete alebo bez platenia ceny my nebudeme vidieť pokrok. My nebudeme vidieť, aby sa veci diali. Pretože bez ceny nebudeš mať úspech. Nepohneš sa nikde. Pretože Ježiš povedal, že my musíme stratiť svoje životy. Musíme zomrieť samých sebe. Čo Pavol apoštol povedal, nežijem už ja, ale žije vo mne Kristus. A bez tej ceny my sa nepohneme ďalej. Môžeme si klamať, môžeme si nahovárať, mám krásny, nádherný kresťanský život, v nedeľu sa ukážem v cirkvi, možno prídem na skupinku, pomodlím sa tu nejakú modlitbičku, ktorú sa modlím stále dookola. Viete čo, bol som, začiatkom mája, navštíviť rodinu a bola so mnou moja manželka, boli sme v Poľsku a veľmi som chcel ukázať, že kde som ako chlapec vyrastal. Ja som každé prázdniny cestoval do Poľska a vlastne chcel som ukázať u tých rodinných príbuzí, kde sme prespávali a jedna babina sestra s manželom, oni už sú v Pánovi, v ich dome bola cirkev a chcel som jej ukázať ten dom, kde ako dieťa, ako tínedžer som prespával, sme chodili do zhromaždenia a vlastne tí moji rodinní príbuzní povedali, že tá budova sa už predala, pretože mali nejakú inú budovu, ale že skúsime tam odísť, že nevedia, či stojí alebo nestojí, že bol by som rád ukázať to manželke. Sme tam prišli, pozreli sme si to zvonku, trošku sme sa porozprávali a potom sme išli na bohoslúžby, ktorá bola cez týždeň. A večer sme boli na večeri u jedných ich známych, tých rodinných mojich príbuzných a dali mi jednu zaujímavú otázku. A tá otázka znela, že čo sa zmenilo u nás v cirkvi. A ja som rozmýšľal, či byť veľmi diplomatický, alebo im povedať pravdu. A moja odpoveď bolo lokácia, miesto. Čo bolo veľmi smutné, že ako tínedžer, ako dieťa, zhruba po 20 rokoch tam sa nezmenilo nič. Stále tradícia, náboženstvo, veci, ktoré sa opakujú dookola, čo je veľmi smutné.
My musíme zomrieť sami sebe. Musíme zaplatiť cenu. Ak chceme vidieť Božiu slávu, Božiu prítomnosť, to znamená, musím odísť na to tajné miesto. Jeden človek mi povedal, že musíš mať svedectvo. Svedectvo toho oltára. Svedectvo stretnutia s Bohom. Kde ho stretneš tvárou tvár. Amen? Halleluja. Ja som si pripravil nejaké verše, ktoré sa znovu s vami zdieľať. Ale ja budem používať jeden anglický preklad, volá sa Passion. Ale som si nahodil do slovenčiny tie verše. 2. Korinským, 5. kapitola, 19. 20. verš. 2. Korinským, 5. kapitola, 19. 20. verš. Inými slovami, Boh viedol svet cez pomazaného, dokonca ani nevedol záznamy o ich previneniach a zveril nám službu otvárania dverí zmierenia Bohu. Sme vyslancami pomazaného, ktorým prinášame Kristovo posolstvo svetu, aby ich Boh nežne prosil priamo našimi perami, preto v Kristovom mene nežne prosíme, vráťte sa k Bohu a zmierte sa s ním. Biblia hovorí, že Boh nás stvoril, alebo Boh nás dal do pozície byť veľvyslancami. Byť Kristovým veľvyslancom znamená, že sme jeho diplomatickí agenti najväčšieho rangu. A sme poslaní priamo od kráľa Ježiša Krista a máme právomoc, aby sme hovorili v jeho mene. My sme hlasom neba na tejto zemi. Je nám podarovaná, alebo je nám delegovaná kráľovská moc cez meno Ježiš skrze autoritu jeho krvi. Znamená, veľvyslancom Krista znamená, že si diplomatický agent. ...007 Miroslav. 007 Zbinek. 007 Maruška. 007 Jarda. Sme agenti. Sme veľvyslancami. Je ti daná kráľovská moc. Biblia hovorí, že veškerá moc, kľúče kráľovstva, autorita, všetká moc na nebi a na zemi bola daná do tvojho života. Viete čo? Nechcem nikoho zasmiešťovať. Mali sme jednu situáciu, bol som v jednom zbore, diali sa divé zázraky a som poprosil niekoho z domácich, dokonca z pastorov. Ten ďalší prípad je tvoj, bude sa ty za neho modliť. Tá modlitba znela: Pane, smiluj sa, ak bych si chcel alebo mohol, prosím ťa, ak by sa dalo, a v mojom momente zastal tú modlitbu hneď. Bez urážky. Hovorím, kde je tá autorita? Kde je tá moc, ktorú ti Pán dal? Biblia hovorí, že blízko našich úst je spasenie. Rímanom 9, 10, 11. Pánu 10, kapitola 9, 10 verš. Slova spasenia, my nerozprávame o tom, že niekto bude vykúpený od hriechu, ale spasenie znamená oveľa viac. Slovo spasenie zahrňa odpustenie hriechov, fyzické uzdravenie, duševné, duchovné. Proste Ježiš hovoril o tom, že vypustiť väznených zo žalára. A
A tá istá právomoc bola daná tebe. Bola nám daná ako kolektívne, ako cirkvi, ale ako jednotlivcovi. Že Boh ťa povolal, aby si bol veľvyslancom. Jeho majestátnosti kráľa Ježiša Krista. Neviem, či sa dobre pamätám, ani ne pred 10 minútami spolu so mnou si vyznával, že spolu s Kristom si kde? Kde sa Ježiš nachádza dneska fyzicky? Dobre, kde konkrétne? Tam je špecificky dané. Po Božej strane. To je jeho miesto. A čo hovorí Biblia? Že spolu s ním ty si tam posadený. To znamená, Boh Otec, ako sa na teba pozerá, ako ťa vidí. Ako Krista, ako Ježiša. V Antiochii, kde prvýkrát nazvali kresťanov, oni využívali výraz Kristovec. Doslova v originále to slovo tam je použité, oni použili slovo ako malý Kristus. Prečo? Pretože videli robiť tie isté veci, ktoré robil Ježiš Kristus. Ježiš v Jánovom evanjelii povedal, teraz neviem, či je 14, 12 alebo 12, 14, to stále si pamätáte niektoré veci, že veci alebo skutky, ktoré on činil, aj my budeme činiť dokonca väčšie. V pondelí, vlastne tohoto týždňa, teda dneska končí týždeň, som sa vracal z Srbska na Slovensko, autom som išiel naspäť, som viezol moju mamu naspäť. Bolo u nás na návšteve. A útorok, keď som sa vracal, zastavil som sa v Budapešti v KFC. To je jedno miesto, kde zastavujem. Je to blízko diaľnice, vlastne na M0 obchádzka v Budapešti. A už to mám zažívať, že tam zastavím, niečo narýchlo zjem a idem ďalej. A už som tam niekoľkokrát stál, bola tam jedna dôchodkyňa, jedna sladká maďarská babička, by som povedal. A stále, keď som tam sedel, tak ona, keď prechádzala popri mne, stále sa na mňa veľmi pekne usmiela. Pánka vlastne, že niečo po maďarsky povedala a ja som kesenem, to je maximálne, čo som vedel. Ale teraz sa niečo udialo úplne ináč. Ako som tam sedel, Duch Svätý mi povedal, požehnaj ju. Aha. Pane, ale ona tu je zamestnaná. Ja som si prišiel dať môj kybliček pre jednu osobu. A zhruba sa ponáhľať, pretože ste byli čo skôr doma. A dokonca, Pane, máš špatnú osobu, ja nerozprávam maďarsky. Ako si objednal? Však máš tam osobu, ktorá ti dokáže prekladať. Tak som vošiel do auta a mal som tam také čokoládky nejaké, také kvalitné, Lidl. Vybral som to z toho kontajnera, čo mám v aute. Ale pán povedal, ale ja som povedal, že máš ju požehnať. Aha. Pane, ale vieš, že to a to a to a tak a tak. Povedal som, že máš požehnať. Tak som začal skúmať, ako, nie ako koľko. Tak som tu vytiahol tú čiastku, vrátil som sa do reštaurácii a tá páni tam nebola. Myslím, halleluja, Pane, jak si to zariadil, že mi zmizla. Ja som ti povedal požehnať. Aha. Tak som odišiel do toho objednávkového miesta, že prepáčte, môžete mi pomôcť. Tá starenka, čo tu pracuje, ja by som rád vydal darček. Tá slečna vyvalila veľké oči na mňa, že pardon, že čo? Chcem mi dať tej pani darček. Že je možné nejak, že príďte z boku. Ale oni potrebujú tvoju pomoc, musíš prekladať. V tom momente, keď začal s ňou rozprávať s tou starenkou, Božia moc sa spustila fenomenálne. Povedal som, čo som mal povedať a dal som, čo som mal dať. Ja neviem, čo sa udialo potom ďalej, ale ja som videl tú reakciu. Božie pomazanie, nielen, že na tej starenke bolo, ale na tej mladej dievčine, oni sa začali chvieť od pomazania. Boh ti dal právomoc, aby si bol veľvyslancom, aby si bol ambasádorom.
keď sme začínali zbor v Sarajeve, Boh mi rozprával, že mi otvára dvere. Možno ten príbeh som v zdieľal. Za niekoľko mesiacov som bol skoro paralizovaný, som nemohol chodiť. Ale ja som to nevzdal. Bez ohľadu, aká je bolesť v mojom chrbte, v mojej nohe, bez ohľadu, čo doktori prorokujú, ja to odmietam. Ich proroctvo bolo, že minimálne 6 mesiacov sa nepostavíš na nohy. 3 týždne na to som bol v Bruntále, dovážal som knihy, išiel som po cirkvách, ťahal som nohu za sebou, ale som to nevzdával. Že ten, ktorý je vo mne, je väčší než ten, čo vo svete. Boh začal otvárať dvere, muslimové sa začali obracať. Ani 2 týždne dozadu sme mali koncert, kde prišlo 50 muslimov, ktorí odozdali svoj život Ježišovi. A začal som si uvedomovať, že my, kresťania, veľakrát, jak to povedať, my plánujeme neúspech. My neplánujeme prebudenie. Viete čo, my sme tak, neviem, jak to povedať slušne, ale vychcaní, neviem, jak to povedať slovo plánujeme. Janič, ja partizán, ak je to Pánova vôľa, ak to Pán chce, on to urobí. Počkaj. Kto dostal právomoc? Kto je jeho veľvyslancom? Komu sú dané kľúče? Koho Ježiš poslal? Komu dal nejaké prikázanie? Aha. No predsa mne. A kto stiahneš na seba? Kto má tú zodpovednosť? Pán alebo ja? Ako buďme reálni, bez neho nemôžeme nič. Ale Boh vložil tú autoritu a moc do tvojho života. On tam vložil život, zoe. Biblia hovorí, keď Boh stvoril nebo a zem, že duch sa znášal nad zemou, nad prepasťami, hovoril Ruach Elohim. Ale na ten istý duch, ktorý bol vdychnutý do Adama, znovu hovoril Ruach Elohim. Ten istý duch, ktorý prišiel na deň letnic, ktorí boli v pondelok, minulý víkend, čo sme si pripomínali, ten Ruach Elohim, ten istý duch bol vložený do teba. A on čaká na niekoho. Biblia hovorí, že Boh povedal. On položil tú autoritu. Ale on to urobil skôr, než odozdal zem človekovi. Než odozdal tebe. Keď rozmýšľame o tom veľkom prebudení, o ktorom všetci snívame, rozmýšľame, veľa sa o tom rozpráva. Viete čo, žijeme v zvláštnej dobe, žijeme v zaujímavej dobe. Viete čo, ja sa rádim z tejto doby. Keď vypukla vojna v Rusku, moje prvé kázanie, Halleluja! Cirkev si myslela, pastor sa zbláznil. Ako sa môžeš radovať z takého niečoho? Prosím vás, odsudzujem vojnu. Vojna je špatná. V krajine, kde žijem a slúžim, tá krajina zažila vojnu a tie dôsledky tej vojny dodneska môžem vidieť a vnímať. V Bosne tam vidíš psychicky zrútených ľudí, nestabilných, ekonomicky a takto. Dodneska vidíme dôsledky vojny. Ale čo mi to hovorí? Že Boh má všetko pod kontrolou. Rastie strach, neistota, ľudia sú zmetení. Čo to znamená? Že Ježiš sa brzy vráti. Ja sa zaspomínam, že synovia Boží môžu povstať, môžu sa ukázať, ako v Rímach napísané, že tento svet očakáva, tam je napísané, že túžobne očakáva na zjavenie teba, na zjavenie synov Božích, na veľvyslancov, tých, ktorí majú autoritu.
ktorí budú používať tú autoritu, ktorí budú vyhlasovať, ktorí prídu a odomknú zajacov, ktorí v Pánovom mene vyhlasia ten rok slobody. Vyhlasia Boží osud nad ich životami. Ja neviem, ako ty pozeráš na samého seba, ale Boh ťa povolal so zámerom. A Boh je napísaný osud tvojho života. Skôr, než bol nebo a zem stvorené, Boh napísal knihu tvojho života. A je na tebe a na mne, aby sme vošli do tých Božích plánov. Vieš, ja neviem, aký je osud. Ja neviem, čo Boh so mnou chce. To je nezmysel. Boh to jasne naplánoval. A Boh vložil tie veci do tvojho života, do tvojho srdca. A On chce, aby si ich vykopal. Aby si išiel k jeho trónu. Aby si prišiel do jeho prítomnosti, do jeho slávy. Aby si dovolil, aby tá sláva, tá Božia prítomnosť. Viete čo? Ja niekedy naozaj rozmýšľam, že my sa blbo modlíme. Pane, my chceme viac tvojej slávy. To je nezmysel. A sa ospravedlňujem, pastor, ak niečo teraz... Ale to je nezmysel. Viete prečo? Že my sme to prijali všetko. My to už máme. Nám to bolo dané. Ale my to nevieme používať. My nevieme v tom chodiť. My si to neuvedomujeme. My sa modlíme za niečo, čo nám už bolo dané, čo sme dostali. Ježiš povedal, daná ti je. Dal som ti. Keď pozrieš do Evangelia Matúša alebo Lukáša, ešte pred spasením, pred ukrižovaním, zomretím a vzkriesením Krista, Ježiš poslal učeníkov, skôr než bol Duch Svätý spustený na zem, vyliatý, on delegoval. Zober si, ešte stále zmluve, my to čítame v Novom zákone, ale ešte stále pod zákonom, stále zmluve, on delegoval 70 alebo 12 a oni vyháňali démonov, uzdravili chorých na základe toho delegovania. A o čo viac? Keď Ježiš bol ukrižovaný, zomrel, porazil nepriateľa, vstal z mŕtvych, poslal Parakleitosa, poslal Ducha Svätého, o čo viac? Keď máme Božie slovo, máme jeho zasľúbenie. Wow. Halleluja. Evangelium Matúša, 28. kapitola, 18. 20. verš. Evangelium Matúša 28, 18, 20. Potom Ježiš pristúpil a povedal, daná mi je všetká moc vesmíru. Teraz chodte v mojej autorite a učte všetky národy a krstite ich v mene Otca, Syna a Ducha Svätého a naučte ich verne dodržiavať všetko, čo som vám prikázal a nikdy nezabudni, že som s tebou každý deň až do konca tohoto veku. 19. verš. Choďte v Ježišovej autorite. A v 20. Nikdy nezabudni, že žije s tebou až do konca tohoto veku. Ja nemôžem povedať, že som niekoho uzdravil. Ja nemôžem povedať, že niekoho som zachránil. Ja môžem len dať slávu Bohu, že som mal to privilégium byť vtedy prítomný
keď nebo tie veci robil. Že som mohol byť tým somárikom, tým oslom. Videli ste rozprávku Shrek? A keď tam budem? Mám to privilegium byť tým oslom, ktorého si Ježiš osedlal. A v tej danej chvíli som bol tam a mohol som použiť jeho autoritu, jeho moc, ten veľvyslanecký status a vyhlásiť veci, odomknúť veci, uvoľniť veci, povolať veci. Pre slávu jeho majestátu, pre slávu jeho kráľovstva a mena Ježiš. Ani mesiac dozadu, bol som v jednej cirkvi tam u nás na hranici, medzi Maďarskom a Subotici. Fantastická bohoslužba. Pripravil som si super kázeň, ktorú som neodkázal. Duch Svätý robil niečo úplne iné. Na konci privedli tu pani, ona je slepá. Viete čo, zažil som už toľko uzdravení, keď som videl slepých ľudí, ktorí boli uzdravení, ale moja reakcia bolo, ja sa na to necítim, nevyťahnú to. To bola moja reakcia, ktorú som nevyslovil. Ale som bol poslušný voči slovu. Som položil ruky a ona začala vidieť. A ja som bol šokovaný z toho. Veľký pán kazateľ. To je jeho moc. Jeho autorita. A ja mám privilegium byť pri tomto. Amen. Viete čo, keď som začal teraz fungovať v muslimánskom svete, Sarajevo je skoro vlastne Sarajevo muslimánske mesto a máš východné Sarajevo, kde sú Srbi. Proste to je niečo šialené, čo tam deje. A začal som rozmýšľať o Ramadan. Ja som začal uvedomovať, že na druhý rok ja to chcem veľmi využiť, pretože to je holiday, jak sa povie, sviatok, ktorý môžeme veľmi využiť ako kresťania. Vlastne počas celého toho sviatku, tých myslím, že 30 dní toho mesiaca, oni cez deň postia, a neviem teraz, ako to je správne v češtine, ale oni to volajú, že iftárska noc, kedy môžu jesť a majú iftárskú večeru. Znamená, ty si môžeš zavolať kohokoľvek a on nesmie odmietnúť tvoje pozvanie. On musí prísť, pretože si ho pozval. Pretože by ťa zneúctil, urazil a by priniesol neúctu na svoju rodinu. A mne to teraz kliklo, keď som sa rozprával s domácimi a som zisťoval, že vlastne ako kresťania to môžeme využiť. A začal som cieľene zisťovať a študovať niektoré veci, čo ako oni robia, ako fungujú. Keď sme robili ten koncept, tú evangelizáciu, pre niekoľko týždňov dozadu, jeden človek z našej cirkvi, z môjho týmu si uvedomil, lebo do obedu sme ich zobrali trošku, aby si prezreli Sarajevo, mali trošku aj turistický zážitok, a povedal, že všetky tie mešity sú úplne upravené, obnovené, že to nemôže pochopiť. Dokonca pravoslavné kostoly v Srbsku nie sú tak upravené, ako tam. Ukazuje jednu vec, že oni veľmi dbajú a dávajú financie na takéto veci, že sú si vedomí toho, že keď majú imidž, môžu priťahnuť ľudí. Druhá vec, šialené prostriedky vrhajú do toho, aby radikalizovali, aby islamizovali rodiny. Oni sú ochotní platiť stovky eur mesačne, prídu k niekomu do rodiny a zaplatia, tak máš neviem, jednu, dve alebo niekoľko dcer, oni budú platiť možno aj 300 eur mesačne, aby tá slečna nosila džihad. A oni postupne tak islamizujú ľudí. Na uliciach počas Ramadánu oni postavia stoly pre niekoľko stovák až 1000 ľudí a všetkých nakrmia. Literatúru dávajú zadarmo. Keď sú nejaké tie slávnosti alebo veľtrhy alebo niečo, majú svoj stánok a oni ťa nabalia svojou literatúrou. Úplne zadarmo.
idú cieľene ako islamizovať, ako radikalizovať. A keď pozrieme kresťanov, ktorí plánujú chudobu, nedostatok, svoju energiu dávajú na to, aby sa hádali, hašterili, dokazovali sa, čia teológia lepšia alebo horšia, kto je povolanejší, kto je správnejší. A to sa dotklo môjho srdca. Že keď čítam Biblii, tu hovorí o veškerej právomoci, o veškerej autorite. A čo my robíme ako kresťania? Nikdy nezabudnem na to, keď sme boli raz v jednom hoteli, už asi 2-3 roky dozadu, jeden z pastorov z Chorvátska, ktorý som cestoval, a ja som povedal, odmietam spať. Ako musíte pochopiť jednu vec, ľudia sú príjemní a dajú ti všetko posledné, ale keď niekto ťa zobrie k nemu do domu, proste ten dom je chladný, studený, a keď vonku je 1,2 m snehu a minus neviem koľko, ako tú izbu ti zohrejú, ale keď ideš na toaletu, tak ja sa zoberiem, aj to hovienko ti zmrzne, kým z teba vypadne. A nechceš ešte sa osprchovať a vrátiť sa do svojej izby, tak som povedal, budeme spať niekde v hoteli. A sa mi podarilo nájsť nejakú promotívnu cenu za nejaké malé peniaze. A teraz vlastne jeden z vedúcich mojej cirkvi, ktorý sa volá Mustafa, ešte sme nemali tam cirkev, ostal prekvapený, hovorí, chlapi, ale vy ste v najdrahšom hoteli v meste a ináč tu Európane nespia, tu spia len muslimovia. Aha, to som nevedel. A mal som to privilegiu, keď som mohol kázať evanjelium ambasádorovi Saudskej Arábie. Ma pozval k jeho stolu. Stretli sme sa vo výťahu, prehodili sme pár slov. Keď vchádzal do tej kaviarničky, čo bola v rámci toho hotela, tak sme sa len pozdravili a na nás došiel časník, že ten pán vás pozýva. Už dobre, povedzte, už za 50 minút prídem dokončiť rozhovor. Ja som tedy ešte nevedel, to je on. A hneď začal so mnou rozprávať o Izmaelovi. A ja som rozprával o otcovi Abrahamovi a rozprával som o Izákovi. A skončili sme na Ježišovi, ja bol veľmi otvorený. A mal som to privilegium kázať evanjelium ambasádorovi Saudskej Arábie. A ak som tedy nevyužil tú príležitosť, ten moment, a nebol si vedomý môjho veľvyslaneckého stavu. On je len veľvyslanec nejakej krajiny tu na zemi. Ja som veľvyslanec kráľa kráľov, pána pánov, ja som veľvyslanec Otca nebeského, ktorému nielenže patrí tá zem, ale patrí mu celý vesmír. A moja ambasáda má najväčšie privilegie. V mnohých krajinách, keď prídeš a uvidíš americkú ambasádu, máme v tých takých nepokojných regiónoch, to je jak malá obrnená pevnosť. Je veľmi fascinantná, honosná ambasáda. A Američania sú na to pyšní. O čo viac ako Božie dieťa, ako Boží syn, ktorému je daná veškerá moc, kľúče, života a smrti. Ti je daná moc, kde máš právo zviazovať a rozviazovať. Kde máš právo moc uvoľňovať. Kde máš právo moc povolávať. Keď prišiel Boh k Abrahamovi, povedal, ja neschovám svoje plány s Abrahamom. Viete čo? Boh neschováva svoje plány. On nám ich otvorene otvoril. Cez jeho slovo, ale taktiež aj cez proroctva. Cez aktuálne, ktoré sa dejú. Čo robil Abraham? On s ním konverzoval tvárou v tvár. Lebo bol si vedomý toho statusu, ktorú Boh mu dal. Bol si vedomý toho, že je Božím dieťaťom, že je Božím synom. Bol si vedomý toho, že je Božím priateľom. Abraham nežobral. Bože, ak by sa dalo, ak by si mohol, aby sa náhodou zmiloval. Bože, prosím ťa, ak je to možné, ak sa nájde toľko,
Žiaden problém. Musíme sa naučiť využívať tie veci. Musíme sa naučiť začať chodiť v jeho sláve. Obrieť si jeho slávu. Na deň spasenia, keď si vyznal svoje hriechy, plnosť Kristova bola daná do tvojho života. Ja sa teraz upadujem, ty si pozval len 10% Krista do svojho života? 20%? Alebo celého Krista si poslal do svojho života? Čo my robíme? My prezentujeme Krista ako nejakého chudáčika. My by sme v Srbsku povedali jádač i bedač. Neviem, ako povedať teraz na srbsky. Taký chudáčik, bedáčik, nemožný, ktorý je chudobný, ktorý nič nemá, ktorý nič nezvládne. To je realita v cirkvi veľakrát. Napriek tomu, že by cirkev mala byť slávna, mocná. Jeremiáš 33. 10. verš, Jeremiáš 33, 10. Väčšinou poznáme 33.3. Takto hovorí Hospodin. Na tomto mieste, o ktorom vy hovoríte, že je pusté bez ľudí, bez zvierat, v českých mestách a na uliciach Opavy, ktoré sú spustošené bez ľudí, bez zvierat a bez obyvateľov, ešte bude počuť hlas plesania a hlas radosti, hlas ženicha a hlas nevesty, hlas tých, čo hovoria, oslavujte Hospodina zástupov, pretože Hospodin je dobrý. Jeho milosť trvá na veky, do Hospodinovho domu. A tí, ktorí prinášajú obetu vďaky do Hospodinovho domu, lebo zmením údel krajiny a bude ako na počiatku znie výrok Hospodina. Takto hovorí Hospodin zástupov. Na tomto spustošenom mieste, bez ľudí a bez zvierat a vo všetkých jeho mestách budú opäť nivy pastierov, na ktorých budú odpočívať stáda, v mestách na výšinách a v mestách na rovine, i v mestách v Opave, v krajine Českej, v okolí Prahy, na Morave a Sliesku a budú ešte prechádzať stáda oviec s rukami toho, kto ich bude počítať, hovorí Hospodin. Amen. Ja sa teraz trošku ospravedlňujem, že som trošku opravil. Ja sa nesnažím ani ubrať, ani dodať. Ale snažím sa premietnúť to do našich životov. Bože slovo máme si privlastniť. Ono bolo napísané kvôli nám a pre nás. Biblia hovorí o tom, že sláva prvého domu bola veľká a že sláva druhého domu bude ešte väčšia. Ja viem, že sa to odnosí na Šalamúnov chrám, ale taktiež sa to vzťahuje aj na jeho cirkev. Sláva prvej cirkvi bola ohromná. Viete čo, ja sa modlím, ja túžim potom, aby povstali Petrovia, ktorí pôjdu ulicou a ich tieň sa dotkne ľudí v potrebe a oni budú dostať to, čo potrebujú. Sa modlím za to, aby ľudia zobrali z niekoho hygienický kapesník, šatku, časť odevy, odnesli niekomu a on zažije Boží dotyk. Modlím sa znovu, aby cirkev zažila prenasledovanie. To musí prísť. Viete, čo robí Ježišovi nám budú robiť? My sme spohodlnili. Rozprával som s jedným bratom v západných krajinách, čo sa deje, to je šialené. Cirkev stráca svoju moc. Začala paktovať so štátom. Začala brať financie od štátu. A teraz štát začal diktovať. Neviem, ako položiť výraz board.
board, if your company have board, lebo církev má svoj board. Výbor. Štát začal určovať církvi, musíte mať tam niekoho z LGBTI. To nie je, že my ich nenávidíme, my ich milujeme. Ale my nebudeme tolerovať hriech. My nebudeme tolerovať neprávosť. My nebudeme tolerovať nemorálnosť. Pretože my sa odvolávame na Boží zákon. A Boh to pozerá ako nemorálnosť. A čo hovorí štát cirkva? Toleruj. My ich tolerujeme na základe Božieho slova. A my im budeme slúžiť. Budeme sa modliť. A budeme odomýkať ich osudy. Aby prišli do správnej pozície. Ale my si nemôžeme dovoliť kompromis. Už ustúpime trošku. Ja si pamätám ešte veci, keď za totality, keď cirkev bola podzemná cirkev. Ja rozprávam o Československu, ja rozprávam o nejakom Afganistane, Pakistane a tých nejakých krajinách, kde dneska počúvame rôzne prenasledovania. Na tomto území mali sme tajné stretnutia. V cirkvi nebolo dostatok Biblii. Nemohol si sa skoro verejne priznať, že si bol pokrstený. A vďaka Bohu za tú slobodu. Ale my to musíme využiť správnym spôsobom. Cirkev sa musí zmobilizovať. Musí povstať. Biblia hovorí, že máme zobrať správne miesto. Máme vstať do tých medzier, do tých priepustov. Máme byť ako Gideon. Postaviť sa do osudu, ktorý Boh naplánoval na tvoj život. Ja teraz nehovorím o službe 24/7, že máš dať výpoveď v práci a stať sa na plný úväzok kazateľov. Nehovorím o tomto. Ale ak pozrieš do Biblie, Biblia je plná obyčajných mužov a žien, ktorí v správny čas si uvedomili to Božie povolanie. Uvedomili si ten veľvyslanecký štatút. Uvedomili si, že sú synovia Boží. Že majú kľúče. Že majú autoritu, moc. Viete čo, x-krát som zažil. Stále to zažívam, keď prichádzam na rôzne miesta. Po skončení niekto príde ku mne. Ahoj, pamätáš si na mňa? Ja mám povedať, jak to si. Vieš, vtedy tam na námestí, alebo tam niekde v kaviarni si mi povedal Božie slovo. Som si myslel, že si nejaký idiot. Nejaký fanatik. Ale ešte nechcel som ťa ako znieľať, tak som sa trošku popočúval. A dneska som v cirkvi. Pretože to bolo to prvé semeno, ktoré si na mňa zasial. Skoro kade kde idem, stretávam takýchto ľudí. Minulé v obchode pani mi ponúkala cigarety. Hovorím, nepotrebujem. Ja sa modlím, aby ľudia boli oslobodení od toho. A on naraz takú odpoveď som neočakával. A začal som jej kázať. Poprosila o modlitbu. A pán, ktorý stal druhý alebo tretí v poradí, a ja potrebujem modlitbu. A vieš to predstaviť? Prepáč. Keď pán sedí za pokladňou, ty máš ruky na nej, on ju asi bije a chce ju okradnúť. To mohol vyzerať všelijako. Ale Božie kráľovstvo tam prichádzalo do života. A nielen do jej života, ale niekto ďalší bol dotknutý to nejakou reakciou. Halleluja. Zobud sa ty, čo spíš. Prebud sa. Zobud sa. To nehovorí tým ľuďom vonku. To je napísané pre cirkev, v Efežanom je to napísané. Zobud sa. Prebud sa.
Vráť sa do originálu. Vráť sa do tej brieky Božej. Vráť sa do toho života. A budeš vidieť, svietiť, žiariť Krista. Jeho slávu. Viete čo, žijeme absolútne vo vážnej dobe. Ja neviem, či rok, 2, 5, 10, 100, to nie je moja vecou. A netrápi ma to. Ja môžem slobodne povedať, ja som pripravený aj dnes. Ale viem, že Pán ešte má plán. A ak ostane sa svetom stať, môj plán je 120 rokov, v plnej sile, v plnom zdraví, psychickom, fyzickom. A ešte očakám, že budem dodané, lebo som rešpektoval ctil som si svojho otca, svoju mamu. Ak Pán nepríde skôr. Ak príde skôr, tak jediná túžba môjho srdca je verný a dobrý sluha. A druhá vec je, chcem za jedným stolom sedieť s Abrahamom. Abraham počúva, jak to bolo. V Židom je napísané, v 11. kapitole, že ľudia pred Kristom, tí slávni junáci Boží, oni chceli zažiť len jeden deň tvojho života. Oni očakávali na to. Vieš si predstaviť, že v starej zmluve z času na čas Duch Svätý sa spustil na kráľa, sa spustil na proroka, na kňaza, chvíľočku tam bol a úplne znovu odišiel. Ale v novej zmluve sme oblečení. Sme odiatí. 24/7. 365 dní v roku. Sme oblečení, odiatí. A čo s tým robíme? Halleluja. Máme svoju charizmatickú chvíľku. Ako bolo v cirkvi? Super! Dobre, čo pastor kázal? Super! Bolo super kázanie. Myslím na tému super. Teraz neviem, či 95 alebo 98. Ja nežiadam, aby si zapamätal celé moje kázanie. Zober možno 1, 2, 3 veci, čo Duch Svätý ti povie, kde príde réma, kde príde zjavenie. Toto to je. Aby môj život bol odomknutý. Aby som vošiel do plnosti toho povolania. Keď rozprávam o povolaní, telefón ide na misiu. Halleluja. Dúfam, že nejaký moderný, dobrý. Ja nehovorím o povolaní, o pedálovej službe, ja hovorím o pastori, nehovorím o tomto. Ale ako každý veriaci, nám je daná služba zmierenia. Znamená, každý jeden z nás, my máme povolanie. Znamená, ty si povolaný. A nič iné, Ježiš ťa povolal po mene. Viera Ježiša je napísané, že on ťa poznal a povolal z útroby tvojej matky, aby si sa narodil. To nebola náhoda. Ale to bol Boží zámer a plán. Aby si sa stal Božím synom, aby si bol veľvyslancom jeho majestátnosti, kráľa Ježiša Krista. Aby kdekoľvek prídeš, si vyhlasoval deň Hospodinov, aby si oslobodzoval, prepúšťal zákon na slobody, aby ak vidíš niekde nejakú neprávosť, aby si vyhlásil slobodu, aby si zjednal nápravu. Jeden múdry človek povedal, viete čo? Zlo sa šíri, keď dobrí ľudia mlčia. Viete, čo hovorí Biblia? Čím viac bude spravodlivosť rásť, tým viac sa bude neprávosť rozmáhať. Mám pre teba správu, bude to ešte horšie. To je tá dobrá správa. Čím bude horšie, to znamená, že to je lepšie pre nás. Halleluja.
Keď začalo zdrážovať, haleluja! Pohode moci zrastli, super! Pastor sa zase zbláznil. Viete čo, ja sa netrápim ako. Ja viem, že čo je napísané. Že môj Boh naplní každú moju potrebu. Ak mám niekde byť, ja sa netrápim. Či rozmnožiť peniaze v mojej peňaženke, či niekde niekomu povie, alebo dá, aby to počítalo, neviem ako. To nie je moja vecou. Ale pre slávneho kráľovstva ja viem, že on to urobí. Ak sa stretnem s ľuďmi, ktorí sú v potrebách, ja neviem, ako on to urobí. Ak si mal čo, budem poslušný. A ja položím ruky na chorých. To je jeho vec, aby oni uzdravili, nie mojou. Nemôž viniť z dňa za to, že si bol uzdravený. Ja s tým nemám nič spoločné. Ja som len položil ruky. Ak si nebol, tiež to nie je môj problém. On je ten, ktorý za to zodpovedný. Taktiež ty. Rozumieš? Zobuď sa. Zobuď sa. Poď naspäť do toho povolania. Poď do toho osudu. Adventure. Do toho dobrodružstva, ktoré Ježiš pre teba pripravil. Viete, čo ja som stále rozmýšľal? Ja som bol dobrý chlapec. Nikoho som nezabil, nebral som drogy, raz som si poťal na cigaretu a tým mi bolo špatne. Nerobil som žiadne také veci. A ten, on bol narkoman, on má také svedectvo. On neviem, čo všetko robil, dokonca 2 roky v base bol. Wow, ja také svedectvo nemám ako on. Vieš čo? Moje svedectvo je super. Moje svedectvo je veľké. Lebo môžem svedčiť, že od 5 rokov Boh vplyval na môj život. Moja stará mama mi rozprávala veci z Biblie. A ja môžem ďakovať Bohu, že som bol, ako som bol. A to je svedectvo. Rozumieš? Ak si bol taký, aký si bol, aj to je svedectvo. Každé svedectvo je veľké a nádherné. A ono dosiahne to, čo má dosiahnuť. Ale ty buď odvážny. Viete čo, počas covidu ja som miloval hranice. Ľudia sa báli hranic. Pôjdem na 20 dní, na 3 týždne do karantény. Ja som za celý čas nebol v karanténe. Nikto ma nikdy nebol do karantény. Keď ma videli na hranici, keď som išiel do Bosny, on sa zbláznil. To bola reakcia tých policajtov a colníkov. Že musíme sa spýtať šéfa, čo s tebou. A viete čo, tak keď som tam, jak si telefonovali, ak je tak šialený, tak ho pustíte. A ja som pol hodiny kázal evangelium tým policajtom, a potom som sa posunul 50 metrov dopredu a potom som tým colníkom tam kázal evangelium. Dneska sa znovu nemôžem dovoliť, lebo sú nápory, rýchlo. Ale mal som tú milosť využiť ten čas a kázať im evangelium. Cesty boli prázdne. Keď ma zastavila hradka, halleluja! Sláva Pánovi! Nevieš, čo si urobil! Teraz si môj! A mohol som ukázať evangelium! Veď som nemusel šľapať na plyn, vedel som, že cesta je prázdna! Halleluja! Chudáci tí policajti nevedeli, čo robili vtedy. V muslimánskom hoteli tá manažerka si ma zavolala po 2. 3. návšteve. Hovorím, že prosím vás, že čo tu vlastne chcete? Hovorím, zakladáme cirkev. Budeme robiť tie veci. Aha. A to je jeden z najluxusnejších hotelov, nám spustila cenu na nejaké minimálne minimum. Po niekoľkých mesiacoch, keď som bol, keď začali sa veci uvoľňovať trošku, ona prišla, že Miro, musím s tebou rozprávať, že čo sa stalo? Hovorím, my sa ti musíme poďakovať. Hovorím, za čo mi chcete poďakovať? Prosím vás, ja rozprávam o muslimanoch. Všetci zamestnanci toho hoteli sú muslimani. Nás Boh začal žehnať kvôli tebe. Viete, že ja mám teraz problém, ja musím niekoľko mesiacov dopredu si rezervovať izbu v tom hoteli, pretože my sú tak požehnaní, ale oni ale zase sú chytrí. Nechcú ma odmietnúť, pretože si chcem zachovať požehnanie. A nie nikto, ktorému som tam nekázal evanjelium.
Ľudia začali z toho hotela prichádzať. Žiadali modlitby. Teraz hľadáme lokáciu, aby sme našli miestnosť. Jej môžeme pozrieť, aby sa ľudia začali stretávať pravidelne na bohoslužbách. Ak sa odvážiš, ak urobíš ten krok viery a povieš, Pane, hoci som tým oslíkom, ja som pripravený, aby si ty jazdil na mňa. Jazdil na mňa. Ja sa vydávam do tvojej služby. Ja prijímam to poverenie na deň spasenia, ktoré si mi dal. Ja sa vraciam tým plánom, snom, tým zámerom a cieľom, ktoré si hovoril môjho života. A Biblia hovorí, čo sme čítali v Jeremiášovi. Miesta, ktoré boli pusté, on použije teba, aby ich vystavil. Viete čo? Kniha Nehemiáša je fascinantná kniha. Tam rozpráva presne o udalostiach, termínoch a rokoch. Na deň toho a toho. Alebo keď rozpráva o izraelskom zajatí, keď sa naplnilo 70 rokov. Ale až po 70, myslím, že 3 alebo koľkých rokoch sa veci začali naplňať. Prečo? Pretože oni nevolali k Pánovi. Oni nehľadali jeho tvár. Ale Boh je verný, to, čo sľúbil, aby splnil. A jeho slovo hovorí, že on vyleje svojho ducha na každé telo. A že v posledných dňách sa budú diať tieto veci, to sa udeje, on to urobí. A on má svoj časový plán, má svoj harmonogram. Ale otázka znie, či ty i ja sme pripravení. Ak si robil veci a si nevidel výsledky, nevzdaj to. Poviem ti jednu vec, nič si nerobil špatne. Pokračuj ďalej. Výsledok príde. On musí prísť. Ak si nerobil nič, tak začni robiť veci. A nenechaj sa odradiť. Bezochranný. Odradiť. Nenechaj sa odradiť. Poviem ti jedno tajomstvo. Nie jeden démonik, ale dvaja minimálne čakajú niekde za rohom. Ale čo hovorí Biblia? Oni sú pod tvojimi nohami. Veškerá moc nepriateľa. Veškerý skutok nepriateľa. A budeš odvážny a chrabrý. Kálef vo svojom vysokom veku bratu, už si v dôchodku, spomal trošku. Už si dosť bojoval. Už je čas, aby si vypol. Čo povedal Kálef? Idem do posledného vyvýšeného miesta. Do poslednej hory, ktorú Boh mi sľúbil. Ja sa nezastavím. V Božom kráľovstve není dôchodok. Tam sa nezastavujeme. Amen. Amen. Halleluja.